Sme jeho komplici. Najmä ty, pretože si tam išiel priamo s ním. Hoci som tam nebola. Ten mizerák určite namočí aj mňa. Už mi na tom nezáleží. Trest, ktorý by som dostal, si zaslúžim, ha? Správal som sa ako idiot, lebo som sa pachtil len za peniazmi. Prišiel som im povedať celú pravdu a poviem celú pravdu inšpektorovi Simarovi. Nie, nepustím ťa, nie. Najprv Prosím, sa upokoj. nesnaž sa ma zastaviť. Nesnaž sa ma odradiť. Už som sa rozhodol a nezmením to. Udám tvojho kamoša. Nepôjdeš. Idem ho udať. Ten hlas. Idem ho udať. Je to ten hlas. Som si istý, že si to ty. Si jedným z nich. Idem ho udať. Je to ten hlas. Som si istý, že si to ty. Si jedným z nich. Hovor, nebuď ticho. Spoznal som tvoj hlas. Ty si jeden z tých únoscov. Nevidel som ťa, ale počul som ťa. Počul som ťa veľmi dobre. Kde si? No tak, prečo nič nehovoríš? Kde si? Kde si? Tak hovor! Kde si? Ocko! Ocko! Čo sa Kde si? Čo sa stalo? Ocko! Bol to jeden z nich, som si istý. On to bol! Bol tu otec! Bol tu! Ale to nie. Akože nie? Tu aj bol, odišiel Rafael. Čože? Ale bol to jeden z nich, Ocko. Príď si po mňa znovu. Ocko, bojím sa. Mám strach, mám zlosť, že sa nemôžem brániť. Syček môj. Budem sa venovať mojej dcérke a pomáhať tým, ktorí ma tak potrebujú, aby zas videli a... Bude to veľmi ťažké, ale budem sa snažiť zabudnúť, že Maričuj existuje. Urobíš dobre, pretože si ten najlepší chirurg oftalmológ. Máš Maitu, ale nemôžeš zabudnúť ani na Juanita. On pre teba nič neznamená. Jasné, že áno, Rosia. Ale prežívam silnú krízu. Maita ma teraz odmieta, pretože Anna Júlia ju proti mne poštvala. A to je teraz to hlavné. To je prvoradé. Získať si jej náklonnosť a jej dôveru. Som si istá, že to pochopí. Len jej doprej trochu času. A čo sa týka syna, nemá zmysel sa pokúšať o kontakt s ním, pretože Maričuj mi to určite nedovolí. Odnesie ho preč a to bude ešte horšie.